Luxusný hotel Ambassador priamo v historickom a kultúrnom centre mesta je pripravený vám poskytnúť pohodlie domova. Nechajte sa zlákať komfortom rodinného hotela a nadýchnite sa krásy historického centra mesta. Rodinný hotel Ambassador je tým pravým miestom pre váš oddych. Očarí vás svojím harmonickým interiérom, vybavením a kvalitou nadštandardných služieb. Náš vyškolený personál vám zaručí kvalitu obsluhy a starostlivosti na profesionálnej úrovni. Hotel Ambassador vám ponúka ubytovanie v 23 luxusných klimatizovaných izbách s nádychom histórie, ale taktiež aj modernou atmosférou, ktoré sú vybavené trezorom, kúpeľňou z WC, chladničkou s minibarom, telefónom, LCD televízorom, s hotelovým interaktívnym systémom Pay TV, filmy na želanie, vysokorýchlostným káblovým aj Wi-Fi pripojením na internet a priamou telefónnou linkou. Predstavte si vaše obchodné rokovanie v miestnosti s denným svetlom a najmodernejšou audiovizuálnou technikou priamo na hlavnej ulici v samotnom centre mesta. Výjdite na terasu počas prestávky a zhlboka sa nadýchnite atmosféry Košíc. Predstavte si exkluzívnu rodinnú oslavu či svadbu v našich priestoroch a dovoľte nášmu personálu, aby vám zabezpečil chvíle, na ktoré nezabudnete vy ani vaši najbližší. Hotel Ambassador je to pravé miesto pre vaše stretnutia. Nechajte sa uniesť eleganciou a jemnosťou reštaurácie, ktorá vám svojimi špičkovými variáciami domácej, ale aj medzinárodnej kuchyne zaručí nezabudnuteľný gurmánsky zážitok. Náš kvalitný kuchársky tím pre vás pripravuje ponuku vždy nových a stále výnimočných jedál podľa aktuálnej sezóny. Po namáhavom pracovnom dni si vychutnajte pokojnú atmosféru nášho relax centra s využitím sauny, jacuzzi a oddychom na tapidáriu, ktoré vám poskytnú maximálny oddych pre telo aj myseľ a načerpanie novej energie. Vychutnajte si letný večerný Vánok a pohodu na terase, ktorá je situovaná priamo na hlavnej ulici, a osviežte sa širokou škálou miešaných alkoholických a nealkoholických nápojov a ponukou kvalitných vín pri romantickej hudbe a príjemnej atmosfére.